Mitä sinusta osannut Ja jonkatoita. Jonni. Kyllä kotattiin käydä. Kedestä niillä učitelja pitkiäisen košarku ja rohutnikin košarku. Käsitellä koskona košarku jälkeen. Tuona koiraku. Ňam. Chvíľočku stopenia, keď treba doplniť. Nebo Beťar, páči, furt páči. Áno, páči, ale to na dvore ide. Neviem ti povedať, väčšinou som si robil povierku nosím, takže neviem. Nevyložím tiež. Moje zlato, no. Staráš si, zlatičko. Obidvaja ste tu. To je bola na pol 9. objednaná. To je Jončina, gledaš. No, a čo ti za kjerezan? Išla za nám 70, hovorí, Ježiš, jak dobre, a tu štíte. A on zastavil a potom obišiel našu 60. Filmujem. Nefilmujem. Kde má moje zlatko? Páči. Moje zlato páči. Išli sme peši, Janči, a ja hovorím, že prosím, no, zdraste sťa, však keď mi odišiel, keď som ráno išla, chápe, že by som zasta 65-ka, za ním 70. 65-ka sa pohla a 70-ka som myslela, že pôjde tam na zastávku zastane a že počká, že aby sme nastúpili. A to on nezastal vodičia. Čo pozrieť som bol taký mrký. A ten pán, čo išiel so mnou, povedal, že počkej nejaký. Jak sa volá? Išli sme z Rastústiach až po nemocnicu a všeli, čo sme popreberali. A hovorím, že môžem sa spýtať, jak sa voláte? Všetko. Hovorím, že ja som Orván. Normálne, je to aj 57.